Ivan Chadima, jeden z najznámejších hotelierov v Čechách. Po emigrácii sa vypracoval v Kanade a Spojených štátoch na vedúce pozície v najznámejších hotelových komplexoch. Poslednou jeho pozíciou v Amerike, myslím, bola generálny riaditeľ hotela Hilton Millennium pri OSN v New Yorku. Tento portrét vznikol u neho doma v Prahe. Popri tom, ako sme fotografovali, mi povedal jednu príhodu, ktorá ma veľmi zaujala. Hovoril: niekedy v 80. rokoch mi zavolal kamarát z Čiech, že mu priletí do Ameriky jeho 80-ročná mama a pocestuje ďalej do vnútrozemia. Ak priletíte do Ameriky, väčšinou priletíte cez JFK letisko, kde musíte vstúpiť na územie Spojených štátov a potom pokračujete ďalej už vnútroštátnou linkou. Pani letela z blízkeho letiska LaGuardia, z ktorého sa lieta do celých Spojených štátov. Pán Chadima pokračoval: keď si mu čakal pri východe, tak šiel za ňou mladý muž s taškou. Pýtam sa ho: ste s ňou? Mladý muž hovorí: nie, ja iba nesiem tašku. Tak som mu navrhol, že keď odvezieme pani na ďalšie letisko, tak ho vezmem do mesta. Keď sme sa už viezli do centra, tak sa pýtam, kam ide. On povedal: ja neviem, ja som práve emigroval. Tak som mu navrhol, že mu môžem poskytnúť na 2 týždne posteľ u mňa v hoteli, kde spáva personál, aby si niečo našiel. Prešli asi 2 roky, zazvonil mi v kancelárii telefón. Volal ten mladý muž, ktorého som vtedy vzal do mesta. Chcel na chvíľku prísť, tak sme sa dohodli na stretnutie. Keď prišiel, začal rozprávať, že sa mu splnil americký sen, že má malú stavebnú firmu, postavil si dom na Long Islande, má ženu, dieťa, kúpil si malú plachetnicu a jazdí s ňou po mori. Keď som sa ho opýtal, ako mu teda môžem ešte pomôcť, povedal, že on sa prišiel iba poďakovať a má jedinú otázku. Prečo som mu vtedy pomohol? Ja som mu na to odpovedal: lebo ste tej panej niesli tašku. To je Ivan Chadima. Stále mám z toho husiu kožu.